Hosť v štúdiu. Správca konkurznej podstaty. Aké sú špecifika tejto profesie a aké témy aktuálne riešia? Aj o tom sa porozprávame v podcaste poradcu podnikateľa s právničkou, správkyňou konkurznej podstaty a zároveň s predsedničkou občianskeho združenia Správcovia konkurznej podstaty Slovenskej republiky s pani Marianou Líškovou. Vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň, prajem. Na úvod si dovolím takú možno z pohľadu právnika trošku laickú otázku. Čo je to tá konkurzná podstata? Čo si pod tým môže predstaviť aj taký bežný človek, bežný podnikateľ? Takže bežný podnikateľ vlastne môže chápať konkurznú podstatu ako svoj majetok. Svoj majetok, ktorý vlastní plusový. To znamená, nie tie svoje pasíva, ale to, čo on môže ponúknuť svojim veriteľom v prípade, ak by niekomu dlhoval peniaze. Takže tí veriteľe sa môžu vlastne z toho majetku uspokojiť. Majú na to právo. To je vlastne tá celá konkurzná podstata, ktorú správca, ktorý keď bude vyhlásený konkurz, je povinný ten majetok dávať do tej podstaty a potom to prerozdeliť jednotlivým veriteľom. Kedy sa teda podnikateľ dostane do kontaktu so správcom konkurznej podstaty, je to na ňom, akého si vyberie správcu alebo je mu pridelený na základe toho procesu, ktorý práve prebieha? Takže tá prvá otázka, že kedy sa dostane do kontaktu, je to aj dosť také nepríjemné, lebo podnikateľ, účelom podnikania je, aby dosahoval zisk. S tým, že ako náhle dôjde k takému štádiu, že ten zisk dosahovať nebude, tým pádom dochádza k tomu, že má veľa záväzkov voči veriteľom a dostáva sa tým spôsobom buď do likvidácie alebo do konkurzu. Buď to urobí on sám dobrovoľne, že podá návrh na vyhlásenie konkurzu alebo zistí z účtovníctva teda, že naozaj ako som v dlhoch, nedokážem to potiahnuť a tých veriteľov je tam viacej ako sú traja, tak v takom prípade som ja ako podnikateľ povinný podať návrh na vyhlásenie konkurzu, lebo tam v tom prípade vzniká ešte pokuta za nepodanie návrhu na vyhlásenie konkurzu včas, lebo tí veriteľia istým spôsobom tiež musia byť chránení pred takýmito podnikateľmi. Takže vlastne v tomto štádiu sa dostáva podnikateľ do kontaktu so správcom, lebo správca je potom, ako on podá návrh na vyhlásenie konkurzu, ustanovený súdom, že bude vlastne on vlastne celý ten podnik viesť počas konkurzného konania a vytvára tú konkurznú podstatu, ten majetok. Koľko je správcov konkurznej podstaty na Slovensku? Je ich dostatok alebo naozaj je viac roboty ako tých správcov konkurznej podstaty? No, to je taký subjektívny názor, lebo ja si myslím, že tých správcov tam tu na Slovensku máme dosť, okolo tých 600 by malo byť zapísaný v zozname, ktoré vedie Ministerstvo spravodlivosti. A konkurzných konaní je takisto, myslím, že primeranie patrične každému sa prideli niekoľko tých konkurzov v priebehu roka. A tým, že Ministerstvo spravodlivosti vykonáva pravidelne odbornú prípravu pre uchádzačov, ktorí chcú byť správcami, tak vlastne každoročne tých 30-40 správcov určite pribudne. Takže ono, keď niekto odíde, tak potom zároveň príde. A poďme práve k tomuto, čo ste spomenuli. Ako sa môže človek stať správcom konkurznej podstaty? Je to tak, že len právnik môže mať tento status alebo môže vykonávať túto funkciu? Správcom konkurznej podstaty môže byť každý právnicky vzdelaný občan alebo ekonomicky vzdelaný občan. To znamená, že keď má ekonomické alebo právnické vzdelanie, urobí odbornú uskutoční odbornú prípravu, urobí správcovskú skúšku a tým pádom vlastne sa zapisuje do zoznamu správcov a môže vykonávať túto funkciu. A je tam ešte aj nejaká taká lehota, že musí, ja neviem, čakať alebo 2 roky robiť v tomto obore, aby získal? Nie, že také ako inokedy v rámci tých právnických vecí, že nie je to takto zdlhavý proces, je to v podstate trošku rýchlejšie v tomto. Áno. Priznám sa, že tá odborná príprava, správcovská skúška je dosť náročná, takže neprejde ňou každý. Každý, áno. Takže možno aj tým je to tak trošinku limitované, že prax tam teda nie je potrebná ešte zatiaľ zo zákona, len odbornú prípravu, ktorá trvá 3 mesiace a potom tú správcovskú skúšku, ktorá je vlastne z ústnej a potom z písomnej časti. Aké je postavenie správcov konkurznej podstaty v právnickej obci, teda medzi právnikmi? Je záujem o túto profesiu, alebo je to, tak povediac, lukratívna pozícia, že ľudia naozaj chcú sa tomuto venovať? Pokiaľ ja viem od kolegov správcov, v minulosti to bolo viac lukratívne, ako je to teraz, ale za toto obdobie, ako bola tu možnosť osobných bankrotov pre fyzické osoby, tak tých konkurzov sa, počet konkurzov sa zvýšilo a takisto aj záujem správcov, alebo záujem teda aj odborné verejnosti, aby mohli byť správcami, bol vyšší a je teraz vyšší.
Pomáha aj vaše občianske združenie nejako pri ceste právnikov alebo teda ekonomov k tejto špecializácii? Súčasťou združenia bude aj vykonávanie tejto odbornej prípravy. To je vlastne v štádiu riešenia, takže od budúceho roka by som chcela vlastne ako predsednička tohto združenia odbornú prípravu vykonávať tu v Žiline. Takže ja si vlastne tých správcov ako keby istým spôsobom vychovám a potom by som bola veľmi rada, ak by boli členmi nášho združenia, že im budem potom pomáhať aj tej správcovskej činnosti. Poďme sa pozrieť aj na také aktuálne témy, možno teraz nejaké legislatívne témy, ktoré najviac rezonujú medzi správcami konkurznej podstaty, ktoré sú teda tie horúce veci, ktorým sa v súčasnosti venujú. Tak vzhľadom na to, že je momentálne pandemická situácia, tak ministerstvo spravodlivosti rieši situáciu tak, aby boli chránení samotní veritelia a podnikatelia, ktorí sú touto situáciou zasiahnutí. Predložili návrh zákona o dočasnej ochrane podnikateľov vo finančných ťažkostiach, kde z jednou z časti tohto zákona je malý konkurs, ktorý bude vlastne určený priamo pre podnikateľov za určitých podmienok, ktoré sú stanovené v zákone. A ten malý konkurs vlastne budú vykonávať alebo istým spôsobom viesť správcovia, ktorí budú ustanovení súd. Takisto zo zoznamu správcov. Takže toto správcov asi aktuálne teraz zaujíma, že v akom štádiu, ako to bude celé prebiehať a ako to bude fungovať, lebo je to niečo nové, čo tu ešte nebolo. Spomínali ste dočasnú ochranu podnikateľov a v rámci toho malý konkurs. Bližšie nám vysvetlite, čo to vlastne je a kto ho môže využiť. Tak malý konkurs môžu využiť podniky, ktoré majú určité podmienky splnené zákonom. Trošku iné ako pri štandardnom konkurze, ktorý je vyhlásený podľa zákona o konkurze. No a úlohou vlastne aj vládneho návrhu bolo, aby tie podniky istým spôsobom tak rýchlejšie prechádzali tým malým konkurzom, tým celým konkurzom, aby sa obnovili. Nie je to účel, aby podniky zanikli úplne, ale aby sa trošinkou istým spôsobom oddlžili od svojich veriteľov a mohli fungovať ďalej. Podobá sa to trošku aj inštitútu osobného bankrotu, takže tie ustanovenia sú tam trošku podobné. Aj funkcia správcu v malom konkurze je podobná ako v prípade osobného bankrotu, takže je to taký podobný inštitút. Môžu inštitút malého konkurzu využiť aj veľké podniky alebo veľké spoločnosti? Nakoľko je to malý konkurs a ide naozaj o taký urýchlený proces, tak skorej to používajú a môžu to používať skôr menšie podniky ako veľké. Ako som spomínala, ste predsedničkou občianskeho združenia správcovia konkurznej podstaty Slovenskej republiky a ste jeho zakladateľkou. Povedzte, čo predchádzalo tomu, že ste založili toto združenie, že vôbec vzniklo? Tak tá moja cesta na založenie občianskeho združenia bola taká trošinku rok alebo dva roky dlhá. S kolegyňou správkyňou sme začali organizovať pre správcov ďalšie vzdelávanie správcov. Tým, že sme po Slovensku organizovali semináre s rôznymi školiteľmi, najväčšími odborníkmi na konkurzné právo a takým spôsobom sme sa vlastne aj stretávali so samotnými správcami, komunikovali sme spolu a riešili sme problémy, ktoré daných správcov trápili. A tak spoločne sme nejako prišli k tomu, že asi to združenie by bolo dobré, vhodné založiť tak, aby im pomáhalo pri správcovskej činnosti, že bude obhajovať samotných správcov aj dávať tak do popredia konkurzné právo na Slovensku, lebo je tak v rámci obchodného zákona alebo obchodného práva trošinku takom ústraní. No a tak som sa takýmto spôsobom nejako rozhodla, že idem založiť občianske združenie a že teda skúsim ísť touto cestou. Kto môže byť členom vášho združenia? Členom združenia môžu byť nielen správcovia, ale môžu tam byť akýkoľvek vysokoškolsky vzdelaní ľudia, ktorí sa zaoberajú konkurzným právom, tak aby som vlastne kvalifikovanie zabezpečila celé to občianske združenie, ktorí by im vlastne mohli pomáhať z akékoľvek oblasti pre tých správcov, či sa týka poistenia, čo sa týka právneho poradenstva, čo sa týka akýkoľvek výhod, ktoré majú. Všetko v oblasti konkurzu, aby mali oni zabezpečené správcovia, teda moji členovia, ktorí tam budú v združení. Aké sú výhody členstva, alebo čo všetko z toho vyplýva, keď sa niekto stane členom, na čo všetko má nárok, možno aké sú tie práva, ale aj možno povinnosti? Tak povinnosti je tam čo najmenej, skôr sa snažím o to, aby mali čo najviac práv, aby sa tam vlastne cítili dobre ako členmi združenia. Snažím sa im poskytnúť bezplatnú právnu pomoc, bezplatné poradenstvo v oblasti poistenia, pretože ako samotní správcovia sú zo zákona povinní byť poistení, takže zabezpečím čo najvýhodnejšie
podmienky v rámci poistenia správcov počas konkurzu alebo počas správcovskej činnosti. Takisto aj musia správcovia alebo sú povinní v rámci konkurzného konania riešiť všetko s odbornou starostlivosťou. Takže poistenie sa bude týkať nielen ich samých, ale môžu si riešiť aj samotné poistné zmluvy, ktoré majú uzavreté v rámci konkurzného konania v tom majetku, ktorý je tam, ktorý tvorí tú konkurznú podstatu, či sú tie poistné zmluvy uzavreté dobre alebo nie. Teda akékoľvek otázky ohľadne poistenia môžu sa obrátiť na nás bezplatne, kedykoľvek pomôžeme. Takisto im poskytujeme zľavy na akékoľvek konferencie, semináre, ktoré budeme robiť, ktoré budeme organizovať. Takisto spolupracujeme s poradcom podnikateľa v rámci takýchto výhod, ktoré by som ich chcela dať. To znamená, že naši členovia by mali mať aj istým spôsobom výhody aj v rámci služieb, ktoré poskytuje poradca podnikateľa pre správcov. Takže aj touto cestou ideme. A to sú také prvé kroky, ktoré by som chcela. Potom zároveň je toho trošinku viacej, ale ono to pôjde všetko tak časom. Keď si spomínali poradcu podnikateľa, tak vlastne máte na mysli asi aj portál ekonomických a právnych informácií epi.sk, áno, v rámci ktorého, alebo s ktorým môžu aj vaši členovia potom spolupracovať a využívať ho. Áno, budú mať také výhodné zľavy, takže kľudne kedykoľvek môžu využiť služby aj poradcu a cez nás vlastne budú môcť ísť. Aké sú najbližšie ciele a možno plány vášho občianskeho združenia? Čo najbližšie chystáte? Takže občianske združenie by v prvom rade chcelo správcom pomôcť riešiť legislatívne zmeny v zákone o konkurze. To znamená, že pripravujeme nejaké návrhy zákona, ktoré by sme chceli potom predložiť a zrealizovať hlavne, čo sa týka odmien správcov, lebo tam vidím... Tam ide veľkú dieru v zákone, že niektoré činnosti, ktoré správca vykonáva, nie sú priamo hradené tak, ako by mali. Takže týmto spôsobom by som hlavne tým legislatívnym postupom chcela ísť a pomôcť tým správcom zmeniť tú legislatívu a ten zákon v prospech ich. Toto je ten taký prvý bod, ktorý by som chcela tak predložiť na verejnosť odbornú. Znamená to teda, že správcovia konkurznej podstaty sa musia domáhať toho, na čo majú nárok, že sa musia domáhať honorárov alebo teda pláce za svoju prácu, ktorú vykonávajú? Takže áno, musím potvrdiť, že sú situácie, ktoré v zákone nie sú ošetrené dostatočne tak, aby správca naozaj mal v rámci každého úkonu, ktorý urobí odloženú pre seba odmenu, ktorú by si mal potom vyžiadať po ukončení funkcie buď likvidátora alebo správcu príslušného konkurzu. Stávajú sa situácie, teraz už od 1. oktobra 2020 bola novela obchodného zákonníka, kde už likvidácia je trošku upravená tým lepším smerom pre prospech správcov, ale doteraz to bolo tak, že keď bol ustanovený súdom správca ako likvidátor a išlo o spoločnosť, ktorá nemala dostatok majetku, relatívne nemala žiaden majetok, tak správca vlastne odmenu ani nedostal. On istým spôsobom tú celú likvidáciu viedol zadarmo. Takže toto je fajn, že sa zmenilo toho 1. oktobra, že sa tam vlastne do obchodného zákonníku doplnilo to, že keď dochádza vlastne k likvidácii a keď sa ruší spoločnosť, tak je povinnosť uložiť predávok notár robiť do notárskej úschovy, aby vlastne mal správca na to, aby si mohol potom uhradiť svoje náklady a svoju odmenu. Teraz je to vlastne upravené legislatívne. Správca konkurznej podstaty teda nemá zabezpečený fixný plat, ktorý povedzme platí štát alebo nejaká verejná inštitúcia. On je závislý od toho, ako tá firma, ktorá je v konkurze, je schopná ho zaplatiť. Áno. Vystihla ste to presne. Podľa toho, koľko majetku je v konkurze, tak na základe toho je vlastne závislá jeho odmena po schôdzi veriteľov. Ono to je rozdelené na jednotlivé štády a celý ten konkurs, je tam konkurzné konanie a potom je konkurs samotný, kde už potom vlastne, keď už je vyhlásený konkurs, tak tam je nejaký majetok, už potom z toho majetku sa vlastne správca uspokojuje. Ale toto v rámci toho konkurzného konania tam je tiež ďalšia diera zákona, ktorú by sme chceli zmeniť v rámci občianskeho združenia, kde takisto, keď je podaný návrh na vyhlásenie konkursu a nie je isté a súd si nie je istý, či tam nejaký majetok je, tak vlastne ustanoví správcu do funkcie predbežného správcu.
správcu, ktorý bude ten majetok zisťovať a on vlastne potom podá správu súdu, že či ten majetok tam je alebo nie, či sa ako keby oplatilo do toho konkurzného konania, do toho konkurzu ísť. Či tam ten majetok nejaký je, aby sa potom tie náklady mohli celé uhrádzať. Aj v tomto štádiu je tiež problém, že vlastne ten predbežný správca, keď tam ten majetok zase není, tak odmena vlastne predbežného správcu veľakrát nie je, pretože si nemá od koho tie peniaze alebo tú svoju odmenu vymáhať. Ono vyzerá to naozaj ako veľmi nevďačná úloha a nevďačná funkcia a asi tým pádom ani neexistuje na Slovensku správca konkurznej podstaty, ktorý sa živí výlučne touto činnosťou. Áno, áno, všetci kolegovia súčasne aj ja musíme vykonávať vlastne inú činnosť zárobkovú, aby sme mohli ďalej fungovať a vykonávať aj správcovstvo súčasne. Čiže väčšinou to tak je, že majú svoje právnické kancelárie alebo svoju právnickú prax, v rámci ktorej sa dostanú k svojej odmene. Ano. A toto je teda tá menšia zložka toho príjmu správcu konkurznej podstaty. Ďakujeme veľmi pekne za tieto informácie. Budeme držať palce, aby sa aj vášmu občianskému združeniu darilo hájiť záujmy správcov konkurznej podstaty. A verím, že keď sa vám aj podarí presadiť niečo na tom legislatívnom poli, že opäť prídete k nám do štúdia a približíme aj širokej verejnosti, aká je situácia. Ďakujem veľmi pekne. Našim hosťom bola právnička, zároveň predsednička občianskeho združenia správcovia konkurznej podstaty Slovenskej republiky, pani Mariana Líšková. Ak vás táto téma zaujala, tak pokojne kliknite aj na ich stránku www.skpsr, teda správcovia konkurznej podstaty Slovenskej republiky.sk. Počúvali ste podcast Poradcu podnikateľa.